Čaute ľudia, ešte raz vás zdravím. Ako ste mali možnosť vidieť, hru som vyhral. A pokiaľ ste pozerali tú sériu celú, tak viete, že v istej fázi hry, kedy bol Avatar projekt skoro dokončený, kedy mi chýbal posledný štvorček na jeho dokončenie, som si hru uložil čisto preto, aby som neskôr, konkrétne teraz, nahral video o tom, ako to vyzerá, keď hru prehrám. Takže ja si zapnem základňu, toto je tá uložená pozícia. A keď adventiáci získali aj teda ten posledný štvorček, tak Avatar projekt nebol celkom dokončený, dostal sa do final stage a ja som mal 21 dní na to, aby som zvrátil tento nepriaznivý výsledok. A musím povedať, že kým som sa prehrízal na tieto 3 dni, tak mi hra ponúkla hrozne veľa misií a neviem čo všetkého na to, aby som proste mal šancu vyhrať, čiže nie je také ľahké hru prehrať. Ale mne sa to podarilo, som na 3 dňoch, vypínam svoj ksicht a nechávam vychutnať si to záverečné video. Citizens, I stand before you truly humbled. So many lives lost, so many needless sacrifices endured as we have struggled to cope with those who would see our great coalition fall. Today our struggle ends. XCOM is no more. Advent peacekeepers have reduced the last of their strongholds to ashes. And with it, the fragmented remains of the old world are finally washed away. Thank you for your continued support. Thank you to the elders for their guidance through this crisis. Long live Advent. Long live the elders. Takže tak. Ľudstvo je stratené. Je to bieda. Dobre, sú nejaké world statistik. Toto sú moje štatistiky z hry. Hop, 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 hop. Za tým už len titulky a úvodné menu. Ja som božský boh a tým pádom sa s vami ľúčim. Adieu.